Dubnica je v amatérskej výtvarnej tvorbe už pojmom. Už po 10. raz usporiadala prehliadku prác z celého Slovenska, ktoré dokazujú dobrú úroveň amatérskej výtvarnej tvorby u nás. Pri tejto jubilejnej výstave vytýčili usporiadatelia cieľ pre ďalšie obdobie. Ešte viac zvýšiť náročnosť amatérskej výtvarnej tvorby a jej spoločenskú angažovanosť. Zo 75 zúčastnených autorov hlavnú cenu v kresbe získal Štefan Markuliak z Martina a vo voľnej grafike Pavol Kráľ zo Žiliny.